Ahojte ľudia, u ďalšieho videa. Dneska tu som spolu s Marcelom. Ahojte. A dneska tu hráme FNAFku v Robloxi, takže bude to dosť zaujímavé. A je to pokračovanie z FNAFky jednotky do toho videa, tak nech si to kúkne. A Marcel, si ready? Áno. Počkaj, tak ideme na to. Sem, poď. Ideme. A proč nám to... Ale nej, proč nám tu dali pizzu, keď už tady sme, akože. A dobre. Nebudem to už komentovať a pôjdeme za chvíľku na tú FNAFku. Freddy Fazbear. Co tu chce? Freeliu. No, dobre, nedal som si to. My sme akorát za Foxym, ahoj. OK, tak ideme na hru a dúfam, že sa nedoserem. Tomu verím. Co? Dobre, ideme na to, Marcel. Musíme ísť do tej miestnosti. To máme ísť. Sem. Dobre. Ideme do tej miestnosti. A... Marcel, mohol by si asi za chvíľku zhnúť telefon. Dzi, musíš zobrať blným gitaru, počkaj, ja musím si niečo urobiť, počkaj, není vôbec počuť ten hlas. Vypeckujem ho. Gitaru mohol zobrať. Hej, normálne, ja ti neviem povedať, že... Môžeš zobrať gitaru? No, a daj mu ju. Kde je? Čak túto. Kde? Čak tu. Ten vykričník, tam je tá gitara. Ja som to už hral. Čak ten vykričník, však musíš ísť do tej jedálni a tam je tiež pre tú vec. Však tady, ježiš, ty silný. Však sem, alebo jak sa to povie, to je gitara. No, vidíš, že tu, že som mi vázal do cesty. A dúfam, že to dostarí. Budeme to mať také. OK, už ideme. To čo bolo? Kde je Foxy? Máme ísť vypnúť svetla. Tuto. Ty môžeš ísť do tej radiacej miestnosti a ja to tady vypínam už. Škoda, že nemôžem. Bože, to sú také otrasné zvuky. Škoda, že nemôžem baterku. Hej, ja som zhasol a ja sa tam brutálne bojím ísť do tej miestnosti. Ježiš, to je ten baný. Čo to? To je telefon. Chvíľa. OK, hello. Hello. Hej, dúfam, že nebude naháňať Freddy Fazbear. Nehovor, No, počuj, ja som toto už hral a ja ako tak už viem niečo. Takže za chvíľku asi budeme musieť dávať Freddymu dole hlavičku. Dobre? Ak sa nebudeš báť, tak ja pôjdem. Takže ja idem. Počkaj, ukáž? Dvere idú. Není nic. Zola. Ježiš, on tam je. My to nedohnám. A ináč môžeš, tady si niekde, tady si môžeš umocknúť. Ale tebe to nejde, iba mne to ide. Aha. Musíme umývať zem. Zoberiem mop. Beriem mop. Koľko tam je tých vykričník? Musíš zebrať mop. Ideme stírať podlahu. Ty chod do kuchyne robiť, ja idem sem. Napravo chod, tí dva mlačky, ja som na ľavo, dobre? Kde je kuchyňa? Tam. Kde? Tu, kde si? Ty? Ne, na druhej strane. Ježiš, že som si to upratal. Ideš tam? Tak ideš tam. Tu zle vidím. Si v kitchene. Aha, ale to tady není. Tak kde to môže byť? Ja fakt nechcem povedať, že tuto to je asi a
Na veckách, áno. Ne, na druhých. Tuto. Ne. Poď, sem. Ja dám dole toto a ty umývaj. Ale ty neber mne. Aha. Ty umývaj a vôbec mi už do cesty, lebo ja už to robím pol hodiny. Freddy. Uteká do miestnosti. Nechaj ma Freddy. Chcem iba svoj mob. Som to utrol. Sakra. To mám ísť. No poď. Ja som... Dám daj ten výkričník, ale ja zaberiem telefón, dobre? Zabral som telefón. A teraz budeme asi Freddy mu dávať dole hlavičku. Tak áno. Však to je normálne, mu dávať dole hlavu. Ja neviem, či mám zavrieť tieto dvere. Mimo som si zavrel obidve dvere a ja som nevedel sa potom dostať dovnútra. Takže som bol jak debil. Dúfam, že to... Už ideme splachovať toalet. Toalety. Od 2 áno, asi áno. Ja fakt... Ja tiež možno... Ja moc nepoznám túto FNAFku. Takže... Bože, však keď bude po mne Freddy, tak nech ide... Hej. Ale ty si mal druhú stranu robiť. Chvíľku asi pôjde po nás už. A potom budeme musieť podpalovať, tuším. Však toto. Tú pizzerku. A tu budeme... Ja si počkám, až splachuješ toalety, lebo ja som dosratý, vieš. Ty moje... Ďalej. Keď skupujem, zberem. Však áno, však. A teraz pôjdeme dávať dole Freddymu hlavičku. Hej. Dúfam, že mi nedá nejakú... Ale... Áno, head, ideme pre hlavu. Hej, ja chcem trofej na hlavu jeho. Ja chcem jeho hlavu. Ja mu idem do dole hlavu. Nemá to Zi preč. Zi. Ja mu dám sám dole. A teraz sa kúkam na tie kamery. To je to najde. Ty musíš vykúkovať z tých dverí. Dúfam, že vám nejumpskne. By som sa dosral. Ja mu dávam dole hlavičku. A teraz mu... Vidím, jak sa tam robíš, ale pôjď, lebo som na toho sprostala. Musím mu zebrať túto hlavu. Som vymenil To čo bol za zvuk? Hej. OK. Čika odišla. Áno, Čika tu není. Kde je? Ja neviem. Ale neviem, kde je Čika. Vykúkávaj. Ty buď tuto, dobre? Ty buď na tejto strane a na hentej. A keď pôjde, tak rýchlo vypalo elektrik. Ja tam nejdem. Hej, ja tam nejdem. Zi? Ja ne. No dobre, no. Freddy mu svieti hlava. Joj. To je tak pomaly. Snaž sa. Sa bojím. Ja tam nikoho nevidím. Strašná tma.
Počkaj, za chvíľku začnem. Hotovo? To teraz je tu ešte väčší tma. Bunny odišiel. Pomoc! Bunny ide, Bunny ide! Ty debil! Nezatváraj mu. A on tam ešte není. Aha, už ide. Dobre, sorry. Kde je môj krásny? Tu je. Balný. Pozor, a my tam kúkame na jednu stranu a druhá nic. A teraz ideš ty tam. Dobre? Teraz ideš ty. Mne sa teraz nechce. Tak ideme na to. Bunny! Ja tam nejdem. Počkaj, ja to nemôžem ísť, lebo on je asi pri mne. A kde? Kde je? Ide do kancelárie. Do našej? Áno. Ja som v Kelly, ja som v tej... Oh shit, je tu! Bunny! Z jakej strany? Z pravej? Z ľavej? Pravej. Je po mne, hej. Niku. Help me. Poď, musíme to dať. Pomoc. Čako, ďukni ho! Ja? Ja ho zatiaľ lákam. Kde robiť? Išiel do kanclu. Alebo ešte ne. Ide do kanclu. Rýchlo. Upratuj. Máme čas. A potom nechod doprava, dobre? Lebo tam je. Zapamätaj si. Teraz doľava pôjdeme. Je tu Bunny. Prava. Rýchlo. Čo tam je? On je za mnou. Lákaj ho. Niečo tu je. Ja vyhádzujem smeti. Je na pódiu? Nej. Rýchlo, utekaj. Bože. Je na ľavej. No. Byl na ľavej. Není tam už? Nevím. Mám tam ísť mrknúť? Mám tam ísť mrknúť? Nechod. A teraz musíme ísť podpáliť to. My budeme teraz rozlevať benzín a potom to podpálime. Chápeš mu? Chápeš? Je tam? No ja neviem. No to je veľa radšej. Dobre, je tam. Musíme ísť pre túto. Máme gasolínu a musíme to tady rozdejať všetko. A podpáliť. Áno, potom sa dosmeje Freddy, že Marcel? A kde si? Aha, tu si. Help him, daj.
Pozor. Nechoď tam. Na ľavej strane, Bunny. Deber gasolínu. Otevri títo dvere. A rozlievaj rýchlo. Musíme to stihnúť. Dávaj rýchlo. Tu je Bunny. On ide po mne, Bunny. Ja to tady rozlievam. Zugol som ho. Ty sa zabugoval. Je ešte furt za stolom? Ja to tady rýchlo porozlievam na pódiu. Povedz mi. Tu budem. Jeden do tejto. Rýchlo rozlievaj. Nemôžem ho vlečiť. Ja ho tu zadržávam, bo nebo. Dobre. To musím to urobiť. Posledných pár Kde maláčov. je Bunny? Neviem. Ale už iba málo toho máme urobiť. Oh shit! Kde? Jo, Ide za mnou. kde si? Tak zugol som ho. Tak ne. Kde je? Tu? Za dverami? On chodí za mnou, príde. Je tu za dverami? Pýtam sa ťa, je za dverami? Áno. Ne. Zostaň tu a nalákaj ho. Kam ideš? Ešte sem. Rozavček. Ne, on ide za tebou. Rozavček. On ide za mnou? Kam išiel? On ide do kancelárie. Do kanclu? Už neviem, on sa mi teraz bugol. To je to buglo. Padla ti hra? Alebo ťa zabil? Už som nemal. 5 am. Nechodím za ním. Ma to musíme to rýchlo stihnúť, lebo... Ide za mnou? Nejde. Mám to. Už posledné 2, teda 3. Kam ide? Tam, kde sme začali, tam, kde sme sa spavnili? Posledné místo. Máme to! Ale Kde si? kancelárii. Tu máme ho podpaliť. Nejde na pódium? Chodí za mnou. Jo, padaj rýchlo. Zrhaj. A co? Ty Golden Freddy. Jo. Máme dobrý ending. Nice. Super. No dobre. Tomto lobby daj. Pánové, dali sme Jo. toho. Tak dámy a pánové, to by bolo pro dnešek všetko a keď sa vám takéto video páčia, tak dávaj like. Čau, čau.